neviem. Či je doktor? Ha? Hej. Až to do dneska vidím, že kolome. Pozri sa mne, kamarát môj. Dobrý deň. Čau. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja neviem, či môžeš na cudzí pozemok, tak preto. Môžem ísť? Áno. Takže ešte volám do vás. Starostka. Tady nikto nepríde? Ešte ide. Od nás už nie. Možno prišiel na čisto ten kokot. Jana, čo si ty robotu nenájdeš, ale jebeš tu ľudí a mozgy ľuďom okolo. Mierkom. Ukludni sa, dobre? Takýmto kokotom sa dáš dokopy. Mierom. To je ako, to je fantázia. Ešte aj familiu do toho zatiahneš, že sa nehambíš. Aspoň sa opýtam, či môžem ísť na ten pozemok, nie? Dobrý deň. Ale sa aspoň opýtam. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň. No dobre, môžeme začať 8. konanie. Takže predmetom dnešného ústneho pojednávania spojeného s miestnou obhliadkou je výrub dreviny verba 1 podľa paragrafu 47 odsek 3 zákona 543 2002 zákona zbierok o ochrane prírody a krajiny plnení neskôrších predpisov v súlade s ustanovením paragrafu 18 zákona 171 zo 67. roku o správnom konaní na základe žiadosti o vydanie súhlasu na výrub rastúcich mimo les. Žiadosť o vydanie súhlasu v zmysle uvedených platných právnych predpisov podal Miroslav Ziman s manželkou
na Rybník 19A 906 sa lutila dňa 7.12.2016. Údaje o pozemku, drevina vrba rastlá pozemku CK parcela 346/26 ostatné plochy v katastri Lutila. V oznámení bolo zle uvedené, a to v žiadosti, v prvom rade v žiadosti pána žiadateľa bolo uvedená parcela, bolo 346/77 a po predĺžení snímku pozemku sa zistilo, že to nie je na tej parcele, ale je to na 346/26. Za to sa aj ústne konanie robí, aby sa veci dali na správnu mieru a zistilo sa skutkový stav. Jedná sa o výrub jedného kusa vrby, salík na tejto parcele. Žiadateľ o výrub dreviny jedného kusa vrby požaduje z dôvodu úpravy pozemku a vrba vznikla samonáletom. Do správneho konania vo veci výrubu tejto dreviny sa dňa 15. decembra 2016 elektronicky na adrese pročka@centrum.sk prihlásili Magara Jan Pročka, Jan Pročka mladší, Alexandra Pročková, Magara Slávka Pročková. Toho istého dňa, 15. decembra, sa elektronicky prihlásil inžinier Peter Imriš, Čelári Lutila @gmail.com. Obec Lutila na uvedené mailové adresy dňa 20. decembra 2016 oznámila žiadateľom o účasť na konaní, začiatok konania a nariadila ústne pojednávanie spojené s miestnou obhliadkou na deň 29.12., to je dnes o 13. hodine na mieste obhliadky. Takže jedná sa o túto vrbu. Táto vrba má obvod 2,60 m, to je 260 cm. A môžeme ju označiť príjom na vieru. Nie, označil. Daj. No. Náhradná výsadba sa potom určí rozhodnutím na pozemku pána Zimana. Tejto obec nemá pozemky a náhradnú výsadbu, takže na pozemku pána Zimana určí náhradná výsadba. Máte k tomu niečo? Ja som chcel spýtať, že kde sa nachádzal ten pozemok, ktorý sa zle určil, akože ten To bol ten pozemok, ktorý bol schvaľovaný zastupiteľstvom. Ale je to... Písacie chyba sa môže, správne konanie dovoľuje opraviť. Ja sa len pýtam, že neviem, že to bola chyba, len vravím, že sa nachádza ten, ktorý sa rozprával, ale o chybe nerozprávam, že ktorá sa odstránila. Ešte niečo? Lehota ešte tam bola. A že tam nebola dodržaná lehota tých 7 pracovných dní, čo ste tam rozprávali, že to po 5 dňoch to bolo, či po 7 dňoch normálnych, klasických, kalendárnych bola stiahnutá. Že to zmizlo z internetu, ale do 7 dní všetko bolo v poriadku. No, ja nevrajím, že nie, ja len vravím, že táto chyba nastala, keď sa pýtate, čo ešte, tak ešte toto a... No, to bolo v poriadku, ale už sa nemohli prihlásiť druhý. Mohli. Ďalší. Každý sa mohol prihlásiť. No 10 tých, čo sa prihlásili. Ešte dvaja chýbajú aj tak. Veď už nebuďte smiešní, prosím vás pekne. O čo vám ide? Povedzte konkrétne. Toto není dôvod, vám ide o niečo iné. Povedzte čo, už to konečne dajte zo seba von. A o čo by nám malo ísť? No ja neviem, o čo vám jednoducho ide. tam nebol správny uvedený pozemok. My sme nevedeli vôbec, o aký pozemok sa jedná. Pokiaľ pán Ziman sa nezačal vyhrážať, tak sme vôbec nevedeli. Vyhrážať, ako som sa vyhrážal? Až potom telefonicky ste sa manželovi vyhrážali. Nie, ja som telefonoval, že prečo ma fotí. Lebo tento buzerán ma vrát fotil.
a už neviem, či aj Jano je také priprečený, keď tak musím povedať ako tento tu, hej, a ja vám chodím fotiť dom a mi nakoniec do telefónu povie, že to nebol s vami, že to bol s dcerou a že fotil prírodu. Však ale u nás ako to normálny človek môže povedať, dospelý človek, že fotí prírodu, túto na zastávke? Áno, a normálny človek sa takto vyjadruje ako ty? Taký pozemok, ako tam bol vlastne zadaný, tak sa vôbec nenachádza. Ja sa pýtam o fotení. My sme boli na katastri a taký pozemok vôbec vlastne ani neexistuje. Zbytočne to rozťahujeme. Máte k tomuto výrubu niečo? Výrubu tejto konkrétnej vrby ja nemám žiadnu výhradu. Dobre. Pán Imriš. Došlo aj k nejakému inému výrobu na susednej parcele? Ja neviem. Normálne stromy, ktoré sú povolené, som si vyrúbal. Maličké. Bolo to takto zarastené, ako je tamto tá džungla dole a hotovo. A ja sa nemám čo viac spovedať nikomu. Ja riešim a toto správne konanie je na výrub napísaná na výrub tejto vrby. No, ja som povedal, že za to, čo sme tu teraz, nemám voči tomu žiadnu výhradu. Dobre. No, tak ideme na úrad ešte. Nejdeme na úrad, ja zápisnicu nie. Ja zápisnicu napíšem, pošlem vám ju zase a treba ju dať k tomu. Ja by som vlastne chcel len povedať to, ak dovolíte, som si aj nejaké poznámky spravil. Chcel by som len na to upozorniť, čo ste už aj vyspovedali, že vlastne došlo k chybe pri tom zverejnení, a to zlé číslo parcely. Upozornil som na to, že tam bola aj teda doba zverejnenia len 7 obyčajných dní, teda kalendárnych dní 7 pracovných. Takže niektorí občania si to nemuseli vlastne ani všimnúť. Ani to nikoho nezaujímajú takéto dristy. Ja som si to všimol neskôr a samozrejme po tej komunikácii sme si to vlastne aj vysvetlili. Som toho názoru, že vlastne došlo aj k zmetočnému nejakému informovaniu. No, v hlave tvojej. A to je pravda. Miro. Lebo toto je... Miro, choďte donútra už. Preto som toho názoru, že pre poriadok veci by sa možno malo toto ukončiť a malo by sa to zvolať s novým číslom, tak, jak to bolo poriadne. Ústne konanie je preto, aby sa dali veci do poriadku. Dobre. Na ústnom konaní sa veci dali do poriadku. Dobre, ešte No, ale to sa už nedá vrátiť, že ste to mali zverejnené o 2 dní menej. Pani Pročková. Je to opravný prostriedok, ktorý je zákonný. To majú pravdu. Je zákonný. 4, Je zákonný. 5, O čo vám ide? Jano, už to povedz, o čo vám ide? 5 výrubov sme mali rôznych. Miro, Zverejnené to bolo 5 rôznych. Počúvaj, Miro, dávaj si pozor, čo rozprávaš. Dobre? Na čo to potom je? Však môže to byť normálne človek, čo chodí do roboty, takéto chujové na čo to je potom verejné? Ale pani Pročková, 5 bolo rôznych konaní, 5 bolo zverejnených. Aj veľké konanie v Slaskej na našej stránke bolo. Ani na jedno ste sa neprihlásili. Ani na jedno. Lebo len u pána Beniaka nevedeli nájsť, preto sme sa na ne ale len u pána Beniaka a u pána... No závisť, Máš pravda. Somráci. Aké tam bolo zverejné? Miro, počúvaj ma. Ja sa s tebou rozprávam normálne. Bol by som rád, keď sa so mnou rozprával normálne. Za komunistov by ťa zavreli za príživníctvo. Áno? No teba by zatvorili už skôr, ako mňa. Za iné veci. To mňa nemajú za čo. Nech kukláči vyvalili dvere doma. Áno? Prestaňte. ešte by som k tomu chcel povedať to, že ja ako včelár to vnímam aj z iného hľadiska. Podľa mňa vrby sú... Ty si nie včelár, Peťko, to by som ťa chcel upozorniť. Nemáš ani jedný včely, takže nie si včelár. Včelár je ten, ktorý chová včely, ty žiadne včely nechováš. Ktorého žiadneho zväzu členov nie sú. Dobre, tak veď ale nech nerozpráva to, čo nie je, čo to trepe tu. Ale nie je žiadneho zväzu včelárov. Už možno 5 rokov. A čo majú s týmto včely spojené s výrubom? Chcem som len dopovedať, že táto drevina je veľmi dôležitá pre jarný rozvoj včelstiev. Samozrejme, dobre, tak povedz názor na to. Nie, tuto nerob nám tu školenie, povedz, čo chceš, si za či proti. Ja sa k výrubu nebudem vyjadrovať, nie. No na čo si sem prišiel? Konanie je o výrube. Prednášku my od teba nepotrebujeme, ja mám dovolenku, ja na to nemám čas, ja som sem prišiel v rámci svojej dovolenky. Ja som prišiel z chaty takisto, kvôli takýmto debilím. Povedz k veci, si za či si proti, mňa ostatok nezaujíma. Ja by som povedal pri tom rozhodnutí, aby ste zvážili aj to, že keď sa... Nebudeme zvážovať, Nebudeme, pán doktor, vyjadríme sa k tomu, že či alebo proti. Sme za alebo proti. Táto konkrétna vrba je, ako ste spomenuli, priemeru 2 metre, však to je evidentné, že je hrubá, stará. Priemeru je obvodu, pardon. Takže z toho dôvodu ja
ak dôjde k výrubu, tak aby došlo k náhradnej výsadbe, lebo len z toho dôvodu... náhradná výsadba, samozrejme. Ja som povedala, náhradná výsadba. Na čo to opakuješ? Možno to zdôraznil, aby sa Však to... ale dali ste mu možnosť vyjadriť. Pán starosta, vyjadruje k veci a nie nám to... pán starosta, však ale... Nebuďte nervózni, dali ste mu slovo, tak dobre, môže byť sa... Pane Bože. Čo? Dobre, Samozrejme, ešte že- nevolá čo? Čo ste vy spravili pre túto dedinu? No nič. Čo ste vy spravili pre túto dedinu? A prosto Nič, ani nikdy nič Neviem, či to máte. nespravili. v dedine, Ja som 5 chcel len magorov, odoslať toho 4 a tú 1 mailovú priezvisko. komunikáciu máte, aj toto ešte, Áno. to zverejnenie to máte, hej? Tak to dajte potom do spisu. Samozrejme. Anto, keď vás bil muž, chodili ste modrá a on chodí ako svätý, Ešte to vás volá, nesere. Chodil modrá, to čo No však ja vravíte. viem, ako ste A chodili. skadiaľ to vy... V okuliaroch ste sa dávala za pokladňu s monoklami, čo ste vyprávala tá žena, že To vás vieme, budú všetci to vieme. Ešte volá čo? A vy idete tu pranierovať ľudí, veď vy si usporiadajte doma Môžeme všetko, čo skončiť. máte. Komu kuklači vybalili dvere v Lutile? Okrem vás. Komu? Nikomu ešte. A kvôli čomu to No vy... ja neviem kvôli čomu. Ale kde nám vyvalili dvere? Za podvod, Skadiaľ to... Počkaj, ale kde nám- dneska peniaze nevyplatí. Kde nám vyvalili dvere, Mirko? Doma. Ale mne nikto nevyvalil Ploty dvere. si robil tamto Ale mne nikto nevyvalil urbárskeho dvere. lesa. Zvieratá si sa mi chválil, že tam zvieratá strieľaš pri dome. No čo sa reučí, ako keď tie duchy skladá? No ty na psychiatru Miro, patríš tamto s tým Nehraj na kokotom. emócie. Budeme sa rozprávať inde a pri inej príležitosti. Dobre? Pál do piči. Ty si pekne vravíš. Ideme. Ty sa mne vyhrážaš. Som rád. Nič ti nevravím, len pál Ty do sa piči. mne vyhrážaš. Miro, ja ťa mám rád ako spolužiaka. Ty sa Od malička sme spolu rástli a ty mi toto povieš. Áno, lebo si kokot, Toto mi čistý povieš. kokos. Kokot, nie že kokos. Ježiš Mária, Mirko môj. Ježišmária, ty. Vieš, koľko vieme vecí? Jeden na druhého. A budeme si to teraz vykrikovať? Janko, čau. Budeme si to vykrikovať? Pál Jano do piči, lebo nemôžem sa na teba ani pozrieť. Ale pozri sa na mňa, pozri sa, to som ja, tvoj spolužiak. Ty si mi spolu. Áno. Ty si čistý chuj, taký ako je tamto ten za tebou. Dovidenia, ďakujeme. Janči, ahoj. Máme to, odvoláme sa.